Takže hola, Mirku, vítam ťa, že to také informačné video, čo sa vlastne poslednú dobu deje a aké sú novinky a čo nové v živote. Takže v prvom rade ma možno počujete nejako trocha inak a to je práve, čo budem riešiť. Mám taký problém, že mám nový počítač, no to nie je problém, to je vlastne dobrá vec, len mám tu Windows 10, čo je možno problém. A keď točím, či už cez Fraps, Audacity, alebo skúsim hlasový záznam zo Sony Vegas, furt tam mám nejakýsi divný šum. Momentálne som ten šum postranil na pomocou Audacity, ale originál vyzerá nejako takto. Čiže tam strašne hlasný šum a je to katastrofa. Lenže keď odstraním šum v Audacity, tak mi to trocha zmení hlas, takže dúfam, že to nebude taký veľký problém, prípadne nejaké návrhy píšte do komentárov, alebo ja fakt neviem. Môžem skúsiť, že náhodou či je chyba v mikrofóne, ale to zistím najskôr až v sobotu. Pretože v sobotu je nejaké sebe k dispozícii starý notebook. Ďalej taká zaujímavá historka, že pri spúšťaní Steamu sa mi nainštaloval nejakým spôsobom ešte raz, lenže na plochu, nie do zložky, ale na plochu. Čiže som mala celú plochu od Steamu, niekoľko miliónov z oných súborov zo Steamu. A popri odinštalovaní toho Steamu sa mi podarilo odinštalovať polovicu program Files. Pretože len ja dokážem pri nainštalovaní Skypeu preinštalovať celý Linux, ale nedokážem pomocou odinštalačky na Steam odinštalovať polovicu programu Files. Ale momentálne ďalšie veci. Čiže ako to teda bude s videami? No tak samozrejme budem pokračovať v Terrarii ako vždy, len najprv ten mikrofón, ako musím poriešiť, neviem čo s tým je. A samozrejme začnem sériu Don't Starve, možno začiatkom budúceho týždňa, vlastne čo najskôr. No a keď mám momentálne nový Sony Vegas, tak sa s tým musím trochu naučiť robiť, je to vlastne skoro to isté, len tam sú nejaké nové efekty také. Ale chcem teda nejako na tom zapracovať. No takže tak asi. Inak mám teda momentálne dispozícii nové možnosti, strašne nových možností, hry bez lagov, všetko bez lagov. Takže chcem vlastne čo najrýchlejšie dokončiť Sonic CD a potom sa vrnú nejaké ďalšie hry. Napríklad po Sonic CD pôjde určite Sonic 4, 1, 2. A samozrejme budem robiť Don't Starve, teda to sľubované. Len treba mi s tým teda pomôcť, pretože som v tom lama, inak bude časom aj CSGO s fanúšikmi, časom aj Terraria s fanúšikmi a ďalšie takéto veci. A tak no. Inak mám teda dispozície teda Far Cry napríklad, 4, lenže kebyže to točím, tak to bude série na 2 roky. A neviem práve, že či by vás to bavilo, pretože ja som doteraz bola taký kanál, čo sa zameriaval skôr na retro hry, ale môžem točiť aj hry z PlayStation 2 a 1, čiže by som určite strašne chcela točiť Crash of the Titans, pretože to bola moja hra, keď som bola menšia, asi tak 7 rokov, neviem, možno menej. Proste to bolo moje Crash of the Titans, to bolo môj najobľúbenejší Crash snáď. Ale to by som strašne rada chcela skúsiť natočiť, len ešte som to akože netestovala na počítači. Momentálne mám počítači len Sonic Unleashed na PS2, ale to asi nebudem točiť, pretože to má takú šitnú grafiku. Akože keby chcete, ako kľudne natočím, ale to by bola tiež séria na veľmi dlho a grafika teda fakt nie je taká dobrá. No a neviem teda, ako vyzeral, že ten Crash of the Titans, takže tak. Čiže point tejto informačky je taká, že mám nový počítač a že mám problém s mikrofónom a nejaké plány do budúcna. No a inak by som chcela určite urobiť ešte nejaký speedak, pretože som ho dlho nerobila. Samozrejme nejakú animáciu. Pravdepodobne učíme sa geografiu. To malo byť už minulý rok na konci, alebo ešte nejako v novembri, lenže som to zrušila kvôli jednej osobe. No vlastne potom som išla robiť animáciu so Sonicom vianočnou, takže už som sa tomu až nedostala. No takže to bolo teda všetko pre túto krátku informačku. Čiže snáď vám teda nebude vadiť troška menšia zmena hlasu, také aké dotočím na záchode, to bude troška vyzerať, ale stále lepšie než tie kidi, než tí kidi, čo točia na záchode, a to fakt, a točia minižreft. Nič proti minižreftu, ale proste je to taký symbol, že kid plus minižreft plus YouTube dokonalý kid. A ešte jedna vec. Chcela by som si robiť nejaké nové logo, akože nový profilový obrazok na YouTube, tak keď tak píšte do komentárov, či ste pro alebo proti,
Neviem ešte, ako by to vyzeralo a čo by tam bolo také, ja vôbec nemám tušenie, samozrejme, určite tam budú štvorčiky a modré pozadie, len trošku to zmení, pretože je tam momentálne Sonic, tak je to také divné, tak by som to chcela nejako zmeniť. Samozrejme, teraz budú často zrejme Sonic News, ale ešte musím robiť nové outro, pretože na konci mám napísané, že 2015, takže 2016, a neviem, keď sa tomu dostanem. A ešte som chcela urobiť nové intro na Sonic News, nejaké aktualizované. Čiže nejaké nápady na vylepšenie, alebo ešte píšte do komentárov. A užívajte života, ja budem užívať novým počítačom, snáď ho nepokazím do týždňa. A adios.